Ahojte, dobrého zdravíčka vám všetkým prajem, volám sa Jan Hubínsky a opäť vás vítam vo svojej minútke zdravia. Tak ako vždy aj dnes s dúškom čerstvej vody pripijam na zdravíčko nás všetkých a tak ako to občas robím, dnes takisto touto čistou pyramidovou vodou. Z času na čas sa ma pýtate, že v čom je tá pyramidová voda výnimočná, keďže niektorí sa tu objavíte aj noví. Pyramidová voda pre vašu predstavu obsahuje alebo má merateľne asi 28 000 bovisov. Je to jednotka merania povedzme životnej energie a u zdravého človeka sa tento limit pohybuje niekde okolo 7 až 8 tisíc. Tým, že táto voda, jedna z najčistejších a najkvalitnejších na svete vôbec, ktorá v útrobách pod pyramidou naozaj zotrváva desiatky tisíc rokov, možno aj viacej, nikto naozaj nevie. Ale čo je podstatné, kvôli práve týmto hodnotám, že je jednou z najčistejších a energeticky najživších vôd, tak sa právom nazýva, že je voda liečivá, pretože takúto vodu, keď dostaneme do tela, tak je to aj pre našu krv a naše telesné tekutiny úplne niečo iné. Je to presne to isté, ako keď varíte. Tiež nie je jedno, aké kvalitné máte ingrediencie a nemusí byť múka ako múka, nemusí byť zelenina ako zelenina, nemusí byť nejaký polotovar ako polotovar. Ale dnes by som sa chcel vyjadriť k niečomu inému a dúfam samozrejme, že máte pekný a pohodový víkend. A ten náš mal naozaj opäť riadnu silu, pretože včera sme mali nádherné stretnutie slobodne cítiacich, zmýšľajúcich a postupne aj konajúcich ľudí. Učíme sa obrovské veci, ktoré dokážeme v tomto svete meniť a vo svojich životoch začať používať. Čím ďalej, tým viac nám vychádza rovnica, že svet robí neznesiteľným klamstvo. Jedna z vlastností človeka, ktorá nás stojí šťastie, je klamstvo. A napriek tomu, že šťastie obnáša len dve veci a to je tak náročné dnes pre mnohých ľudí naozaj zažiť také, povedzme, obyčajné šťastie. No a aké sú tieto dve veci? Je to poprvé byť tam, kde nás ľudia majú radi a tou druhou vecou je robiť veci v živote tak, ako ich naozaj cítime. Nie ako nás prehovorili, ako nás manipulovali, ako nás oklamali, ale tak, ako ich cítime. Keď pri svojich konzultáciách otvorím túto takú tajomnú 13. komnatu človeka, ktorý práve u mňa sedí, komnatu týchto skutočných jeho tajných prianí, keďže väčšinou tí ľudia prídu prestrojení za niekoho iného, prídu vyfešákovaní, prídu vyobliekaní, prídu s úsmevom na tvári, ktorý je ale tzv. Hollywoodsky. Ako náhle otvoríme túto ich 13. komnatu o ich šťastí, vo veľkej väčšine naozaj tečú slzy a tu je veľmi podstatné, aby si každý sám so sebou dokázal túto svoju 13. komnatu otvoriť, pretože úprimnosť samého k sebe je jediná cesta ku šťastiu a byť šťastný vyžaduje jednu veľmi vzácnu ľudskú vlastnosť a to je odvaha. Odvahu žiť len v pravde, odvahu žiť v láske, žiť v ochote tvorenia, žiť v ochote pomáhať ľuďom okolo seba, odvahu neprestať používať asi to najkrajšie, čo človek dostal do svojho daru a to neprestať snívať a neprestať používať svoju fantáziu, pretože tam sa odohrávajú všetky obrazy, ktoré my následne potom naplňame. Či je to naša dovolenka, či je to predstava nejakého partnera, či je to predstava auta, práce a tak ďalej. Všetko sa rodí v našej hlave, v našich predstavách, v našej fantázii.
Bohužiaľ, kvôli klamstvu človeka samotného mnohí ľudia prestali snívať, prestali veriť, že oni sú tí, ktorí by mohli byť šťastnejší, prestali sa hrať so svojou vlastnou fantáziou. Tam je dôkaz, že človek v tom tvorení, v tom skutočnom žití a v tom skutočnom byti naozaj nemá hranice. Ako náhle sa zasnívate, ako náhle si začnete niečo predstavovať, zistíte, že tam nie sú hranice. To je naša vstupenka k tomu, že tieto hranice nemáme ani v živote. Kým sa nedá tento človek, každý z nás, ovplyvniť klamstvom, akým sám v tomto klamstve nezačne žiť, lebo ako sa hovorí, 100-krát opakované klamstvo sa pre mnohých ľudí stáva pravdou, tak nemá vo svojej fantázii, vo svojich víziách a nakoniec aj vo svojom živote hranice. A tí, ktorí ste dosiahli svoje ciele, aj také, ktorým nikto neveril, v ktorých vás nikto nepodporil, viete, že to, čo hovorím, je tak, pretože sám mám takéto životné skúsenosti. Rozprávku Nekonečný príbeh asi všetci poznáte a k svojim nedávnym narodeninám som dostal lístky na divadelné predstavenie tejto rozprávky, na ktoré som sa bol pozrieť práve dnes a bol v ňom veľmi silný odkaz o tom, ako sa každý z nás rodí plný dobra, plný lásky, plný tvorivosti. Niet tam ani stopy po klamstve. Až kým nás ten svet okolo nenaučí klamať. Od rodičov, cez učiteľov, cez filmy, seriály, život samotný. A jediný súboj, ktorý v živote zvádzame, je ten, ktorý zvádzame sami v sebe. Boj medzi tým, kto sme a čo v skutočnosti cítime a medzi tým, čo sa v živote o svete naučíme a čo nás iní naučia o sebe si myslieť a čo postupne považujeme za pravdivé. To hlboké uvedomenie, ktoré sa dnes v toľkých ľuďoch prebudza, určite prináša zmenu, podľa mňa pozitívnu zmenu a tak ako aj veľké jarné upratovanie alebo hojenie nejakých hlbokých rán, tak ani toto hlboké uvedomenie a precitanie si toho, kto naozaj sme a čo tu vlastne robíme, nemusí byť pre každého bezbolestné a nemusí byť pre každého jednoduché. To neznamená, že ho nemáme absolvovať alebo že sa ho máme nejakým spôsobom vzdať. Ale aj keď už vieme, že je to cesta neľahká, tak práve tú silu by nám mal dávať ten cieľ. To jeho videnie cez naše sny a cez fantáziu. Každý, kto vie, že je január a bude mať dovolenku až v decembri, tak tú víziu, tú fantáziu si dokáže udržať celý rok. Alebo keď sa mladý pár teší na to, že sa im narodí dieťa o 9 mesiacov, tak je to predsa ohromná sila, tá fantázia, čo všetko ich čaká, čo budú robiť, čím sa dokážu naplniť a to šťastie prežívajú, aj keď to dieťa ešte medzi nimi nie je. Toto sú jasné dôkazy, že to, čo my vytvoríme v našej hlave, to, čo vytvoríme v našich predstavách, už dokážeme zažívať, aj keď sa to ešte v skutočnosti nestalo. A ja mám víziu o tom, že raz budem ešte lepším človekom, ako som dnes. A veľmi mi to uľahčujú moje nové poznania, že tak, ako sa na svet ľudí a seba samého budem pozerať, tak taký môj život aj naozaj bude. Nie tak, ako mi povedia v televízii, v rádii alebo v seriáloch, aby som sa na svet a na seba pozeral. Verím sebe, verím svojmu srdcu, že rozozná dobro od zla. Toto je podľa mňa dnes najväčšia a asi najťažšia úloha pre nás všetkých a hlavne pre tých, ktorí majú toto naučiť nielen seba, ale aj svoje deti. A rozhodnutie, že budem konať len dobro, som už urobil. Som presvedčený, že tak ako v tom dnešnom predstavení Nekonečný príbeh, zlo a klamstvo nedokážu energeticky prekonať dobro
ak ja sám to zlo a klamstvo nepríjmem a budem žiť tým dobrom, budem žiť tou láskou, tou spravodlivosťou a ľudskosťou. Taká je moja vízia.